vítajte na prekvapivo pokračujúcom podcaste Progress Baru, PPPP. Som tu ja, Maťo, aka Fisky, so Sigilfondom a Kripkitom. A so mnou je tu druhý Maťo, aka Val, za Progress Bar, za tento malebný space, v ktorom sa to celé môže natáčať. A tento podcast je taký výcuc všetkého najlepšieho, o čom sa bavíme na našich interných i externých channeloch, o čom sa hádame v Progress Bare na obedoch, o čom filozofujeme, prevažne ohľadom kryptomien, Bitcoinu, Etherea, blockchainov, technológie a nejakého pozadia na tejto exciting scéne, ktorej sme všetci členmi. Takže máme tu pár noviniek. Tieto diely sa vždycky niesli v mene takého trošku filozofického rozkolu medzi bitcoinistami a Ethereum nadšencami. A nebude tomu taký tak ani dnes, pretože začneme tým, že si povieme niečo o toxických bitcoinových maximalistoch opäť. Vao našiel zaujímavý tweet, v ktorom si trošku uťahoval práve s bitcoinistov, ako som i ja. Tak Vao, môžeš na ho skúsiť uviesť. No, to bolo asi, kedy to je, tuším, hej, 9. marca bol od Colina Goldthru vyšiel CryptoBoy Starter Pack, ktorý obsahoval, že All Meat Diet, Deadlifts, Black Van X, Stochaism a Rakúske Economics, kde vlastne musíte vlastniť nejaké fyzické zlato. Potom z tých zábavnejších mal ešte, že téza, že Bitcoin je antifragilný a Bitcoin je Ultimate Black Swan, to sa mi tiež páčilo. A potom I'm living the skin in the game ako správny investor. No tak proste bitcoinoví maximalisti sú známi tým, že sú za zastancami rakúskej ekonomiky alebo tej filozofie, ktorá hovorí, že sa musíme vrátiť ku zlatému štandardu, prípadne k nejakým hard money, o ktoré môže byť i bitcoin. A že teda musíme získať naspäť našu finančnú suverenitu, zbaviť sa dlhov a žiť taký ten ekonomicky dlhodobo udržateľný život. S tým, že jedným z veľkých takých inšpirátorov bitcoinových maximalistov je i stoicizmus, prípadne Nassim Taleb, ktorý hovorí o skin in the game a o čiernych labutiach. No a že práve bitcoin je taká čierna labuť, ktorá nás zasiahla a teraz všetko zmení a nastane proste hyperbitcoinizácia. Ja by som ešte dodal, tak tuším, Francis Paul tam komentoval, že bitcoin je len je veľký Talebov fanklub, to je tiež dobré. A inak na som Taleb je v pohode, ja neviem čo ako všetci. Mne sa tiež páči, hej. Ale inak, čo by som ešte dodal k tomu CryptoBoy Starter Pack, čo sa týka akože ku vlastneniu tomu fyzickému zlatu, tak čo sa mi páči, tá téza je, že prečo je dobré si kúpiť Bitcoin alebo Ethereum, je to, aby ste neboli bohatí, ale aby ste sa nestali chudobnými, hej. Áno, že si vlastne zakonzervuješ svoje bohatstvo v niečom, čo by nemalo úplne stratiť hodnotu a čo by ti nemohol nikto len tak easy vziať, na tom sa asi zhodneme. Na druhej strane týmito bitcoinovým fanúšikom a maximalistom je, ako sme už sa bavili na prvom dieli, vyčítané to, že sú dosť takí netolerantní a že rôzne ako od seba odpudzujú iné projekty, altcoiny, či už skemy alebo aj non-skemy. A Ethereum taktiež teraz začína nám trošku dozrievať a zisťuje sa, že nemôže byť všetci všetkými kamaráti. O tom sa už taktiež bavili minule. Ja som teraz zachytil zase na Twitteri nejakých pár zaujímavých konverzácií až hádok, kde sa časť komunity vyjadrila, že Ethereum už je príliš veľký ekosystém a potrebuje tiež nejakých vlastných v odzovkách maximalistov, také ako biele krvinky, ktoré ten systém budú očisťovať od rôznych ako podvratných živlov, skémov a projektov, ktoré tomu ekosystému škodia. A zachytil som, že začína byť trošičku boj medzi Ethereum a Polkadotom. No, toto som videl... to ešte len nadviežem, čo sme mali v minulosti, že čo počúvam Into the Ether od ET Hubu podcasty, tak tam v podstate hovoria, že toto je tiež nadväzné na ten toxicizmus, bol to starší podcast, tak viac menej vyzývajú, že keď tí developeri robia nejakú prácu, tak ich nemá zmysel akože atakovať alebo šíriť túto toxicitu. A hovorili, že keď potrebujú, tak nemajú práva atakovať ich, tak sa mi celá páčilo, že ako sa obetujú za nich a všetko im vedia vysvetliť ako hlavný infodesk Etherea. Akože znie to všetko pekne, ale už predsa len je vidno, že ide o nejaké relatívne veľké peniaze. Na Ethereu stojí veľa rôznych projektov, ktoré do toho nainvestovali veľký kapitál. A teraz vzniká Polkadot, čo na jednu stranu má byť interoperability chain, ktorý umožní blockchainom spolu komunikovať, ale na druhej to môže byť trochu konkurent Etherea a časť etherovskej komunity je zároveň i nejak členmi Polkadot komunity, prípadne i developerov,
ktorí potom vyvíjajú obidva projekty a niektorí ďalší členovia eterovskej komunity sa boja, že tam bude konflikt záujmov, takže napríklad teraz jednému moderátorovi eterovskej komunity Ryanovi odobrali moderátorské práva, pretože proste taktiež sa vyjadroval nejak pozitívne k Polkadotu. A ďalší eterovský nadšenec, možno až trošku maximalista, ktorý má na Twitteri handle Ethereum Jesus, trošku je tak vyzerá, má dlhé vlasy, dlhú bradu, tak dokonca tweetol, že Polkadot sa veľmi podobá na také tie ponzi schémy, v ktorých sa prví investori vyplácajú v ďalších kolách od ďalších investorov, pretože Polkadot vydal nejaké tokeny, ktoré sa potom začali obchodovať za nejaké prémium už na nejakom trhu ešte predtým, nech sú obchodovateľné verejne. Takže, a Polkadot sa tým ani netají a dokonca hovorí, že to je jeden z argumentov, prečo sa do Polky ako dá investovať ziskovo. Hej, ja len dám taký sumár, tak Polkadot je v podstate má byť projekt, ktorý bude zabezpečovať interoperabilitu medzi rôznymi sidechainami, nielen nad Ethereum hlavne. A raisli v podstate 2017 144 miliónov, kdežto valuácia niekde bola vyššia a no. Teraz očakávajú, že tú valuáciu plánujú ešte raz tak vyššiu, čo bola v biliónach, si dobre pamätám. Ethereum Jesus vlastne tvrdí, že bude valuácia Polkadoty niekde okolo 2,1 biliónu market cap. To je miliardy našom. My sa o tom bavili už, ja som to vravel už v prvom podcaste, som to odhadoval na niečo medzi 500 až 1 miliarda, takže 500 miliónov až 1, on to je nakoniec ešte vyššie, takže dejú sa takéto rôzne veci na pozadí, ono to na trhu ešte nie je, ten DOT token, takže není to vidno ako market cap, je to iba v pozadí. Presne taký ten vývoj, že ide to exponenciálne hore, že prvá valuácia bolo $29 za ten DOT token v podstate, 130 ano. Bolo v druhom, čo je terajší, a v ďalšom má byť 209. S tým, že ono tam ide aj o to, že investori, ktorí si to kúpili v prvom kole, tak ešte nemôžu predávať DOT tokeny na burze, ale môžu predávať tie práva k tým tokenom na OTC trhoch, takže oni si to medzi sebou už teraz flipujú. Takže vlastne tradujete safty. Áno, tradujete tie dohody saft. A na základe toho potom, na základe nejakých odhadov sa potom robí aj tá priebežná valuácia, že koľko to asi celé môže stať, keď spočítaš tie safty, keď sa obchodujú za nejakú súčasnú hodnotu. Takže si myslím, že to má hodnotu, hej? Áno, že ľudia si myslia, že ten kúsok papiera, ktorý ti dáva právo na tie tokeny, má nejakú hodnotu, ktorá je vyššia, než bola pred tými dvoma rokmi. Je to ako, no, tak... A plus ako... Zeriskantný kapitál. No a plus veľa ľudí, ktorí pracujú práve na Polkadote, pracujú na Ethereum. Takže ak to má byť nejak trošku konkurenčné chainy, tak sa tam môže vyskytnúť nejaký konflikt záujmov. A práve preto je časť komunity Ethereumskej, ktorá chce trošku byť viacej už ostražitá a neprijímať do skupiny kohokoľvek, pretože v minulosti Ethereum bolo známe tým, že proste inkluzivita, budeme všetci kamoši. No tak ono ten reálny svet je predsa trošku tvrdší, než nech si títo idealisti predstavujú. No ale čo keď bude Polkadot viac orientovaná ako pro Ethereum a bude v podstate interoperability iba chainami Ethera-like? Akože ak by to takto bolo, tak asi veľká časť komunity to príjme. Na druhej strane vždycky tam budeš mať developerov, ktorí sa budú snažiť vyvíjať na Polkadote to, čo by vyvíjali i na Ethereum. A takže si myslím, že tam bude vždycky nejaký boj o nejaký development capacity a o nejaké proste use casey. To nie sú to úplne oddelené veci. Napríklad u Cosmosu, čo je ako keby ďalší niečo ako Polkadot, interoperability chain, tam to vyzerá viacej tak, že Cosmos sa nesnaží budovať si nejaké takéto vlastné imperium, ale že skutočne má ísť iba o nejakú interoperabilitu, takže by nemal ničomu konkurovať, ešte Polka. Jednak sa na ne dajú robiť tieto mosty, ale jednak sa tam na ne budovať i veci, ktoré by sa budovali nad Ethereum. No. Takže myslím si, že už i eterovskí fanúšikovia trošičku viac chápu ten prístup, ktorý majú bitcoinisti, taký viacej defenzívny, viacej ostražitý. S tým, že Bitcoin sa vždy snažil byť dosť taký konzervatívny, defenzívny chain, ktorému ide hlavne o obranu. A čo je zaujímavé, čo som teraz nejak začal analyzovať trochu, tak je, že Bitcoin nie sú iba také tie, akože dá sa povedať, hard money a proste jednoduché store of value, ale že ho iné projekty začínajú používať ako svoj nejaký security layer, ako vrstvu, ktorá je zabezpečovaná. No. Takže proste napríklad teraz Veriblock, čo je taký jeden malinký projekt, ktorý má dokonca aj nejaký vlastný coin, tak používa bitcoinový blockchain na zápis proste nejakých svojich transakcií do toho bitcoinového blockchainu a tým pádom je bezpečnejší, než keby bol proste iba, keby bežal samostatne. A dokonca sú teraz nejaké odhady, ja som iba čítal článok, možno som to neanalyzoval, ale že až 30% všetkých bitcoinových transakcií, ktoré dneska prebiehajú, tak má na svedomí práve tento Veriblock. Okay. Čo je proste tretina, čo je ako keby, že každá tretia transakcia, ktorá ide do bitcoinového blockchainu, tak je proste použitá nejakým iným coinom alebo iným projektom, ktorý iba sa vozí na bezpečnosti bitcoinového chainu.
Potom sú ďalšie projekty, ktoré toto robia taktiež, no, že nejak využívajú ten bitcoinový blockchain. Okay. Jedným z nich je Komodo Platform, ďalším je Syscoin, ktorý dokonca robí merge mining, myslím. Merge mining je ešte stále vec. Hej. A posledným je Faktom. Okay. Posledným je Faktom, ktorý je taký akože... Faktom sme tuším, myslíš, dávnejšie spomínali. Hej, že je to taký business blockchain, ktorý je používaný pre rôzne ako industry use casey a taktiež občas tie svoje ako keby nejaké dáta timestampnú zahešované do bitcoinového blockchainu. Mm-hmm. Takže tak, rodí sa nám taká nová téza, že Bitcoin i samotný nemusí byť používaný ako nejaké proste money, ako taký, ale môže byť iba tá jeho bezpečnosť toho proof of worku, ktorá je ako relatívne veľká, pretože tých ASICov je tam hromada, tak proste môže byť používaná i na nejaké priemyselné účely ďalších projektov, ktoré môže byť i nefinančné. Mhm, okej. Okay. Čiže vlastne otvárajú tú vec, ktorú chceli 2014, sme sidechainy, hej? A dá sa povedať, že... Je 2019. Inak to ani nie sú sidechainy, pretože sidechainy, ako máme taktiež, ale napríklad tieto veci ako Komodo Platform, Veriblock a podobne, oni všetky majú i vlastné coiny, takže ono to je také ako... Je to také divné, že je to samostatný projekt a iba trošku parazituje na tej bezpečnosti Bitcoinu miesto, aby si utvoril sám. Mhm. A viem, že pre teba už nejaký proof of work a takéto ako veci sú otázka nejakého staroveku, ale v reálnom svete sa to reálne ešte používa. To sa baví na lockdropoch na Edgeberry. Áno. Tak lockdropy, tak to je zakamenovanie si smart kontraktu na rok. To ako tiež není ako žiadna veda. Experimenty, no. No tak ty si ešte myslíš, že Bitcoin má nejakú budúcnosť aspoň v tomto alebo v niečom, alebo ty už si ideš úplne iné vlny? Ja už neviem, aktuálna téza po starom hojlu bola aká? Už si nepamätám z tých ako tých, oni tie tézy bežia súčasne so sebou, ale jedna z téz bola digital money alebo digital cash, to bola tá 2013, prvá. Áno, potom príde store of value, tá je stále aktuálna. No, ale teraz na ústupe je tam nejaký ďalší, nie? No tak je tam taký ten source of truth, to je čo som teraz povedal, že to iné blockchainy alebo iné projekty používajú na nejaké kameňovanie, zakameňovanie si toho svojho nejakého stavu. Hej. A môžeme mať i ďalšie tézy, ako nám sa vynorí Lightning Network, na tom sa môžu stavať proste taktiež nejaké programy alebo money a podobné srandy, takže ono toho si myslím, že bude viac, no. Tak ale čo sa týka user experience s týmito Lightning vecami, tam to nie bohvie, čo nie? Nie je, ale tak čo je teraz dobré user experience v krypto? Okrem možno nejakého XDAI-u, ktorý je centralizovaný a nejakého Total agregátora, ktorý je taktiež centralizovaný, je, že ono... Decentralizácia a user experience sa nejak navzájom celkom bijú. No inak v podstate v deň tohto nahrávania sme mali aj DAI workshop from blockchain to DAI. Vy ste vedeli, že čo to je DAI, ako sa dá používať. Je to v podstate stablecoin, to len tak skrátke. No, by sme k tomu chceli aj hostovať nejaké blockchain one-on-one, aby sme ľuďom vysvetlili aj na podcastoch, že ako sa to používa. No, stretávame sa často s tým, že už sa tu bavíme o sidechainoch a proste interoperabilitách. Ľudia nemajú fundamenty, chápu. Ľudia nevedia, čo to je blockchain, aké sú druhy konsenzu a podobne, takže sa k tomu možno budeme trošičku vracať. Ja by som prišiel k nejakej veľkej téme, ktorú tu máme ďalej, aby sme to ešte stihli v tom našom časovom fonde. A to je tokenomics. Vieš vlastnými slovami popísať, čo to je tokenomics v jednej vete? Akože v jednej vete? V jednej vete sa to asi nedá popísať. Ja to skúsim v jednej vete. Je to spôsob, akým sa dajú dizajnovať nejaké digitálne aktíva alebo tokeny tak, aby sa dosiahol cieľ buď v nejakej sieti alebo v nejakom projekte. Takže lepšie uchopiť tú incentívu pre... Áno. Publikum, hej, je to dosť o incentívach, o motiváciách v tej sieti. Že v podstate chceš dizajnovať charakteristiku tých tokenov, ako ich používať. Áno. On sa to dá vlastne porovnať s tým, že ako si nadizajnujeme vo firme práva akcionárov. Presne, že proste máme rôzne druhy akcií, ktoré môžu mať hlasovacie práva, nemusia, vyplácajú sa dividendy, nevyplácajú. A to je niečo podobné, ako to je čisto v digitálnom svete. A týka sa to nie iba firiem, ale i decentralizovaných protokolov, decentralizovaných autonómnych organizácií a rôznych ako middlewareov, ktoré sa dejú nad blockchainom, ktoré už by nemali mať za sebou nejakú ako právnu entitu napríklad. Potom v odkazoch bude skvelý dokument od Outliers Ventures, kde práve popisujú veľmi detailne o tom, ako sa taký token dá dizajnovať, čo všetko treba brať do úvahy, keď taký token tvoríme pre nejaký projekt. Ja môžem povedať, že ten dokument za seba som videl niekedy prvýkrát token engineering vo Viedni a dali sme ho vytlačiť sem do Spaceu a je to naozaj dosť veľa materiálu na čítanie, hlavne pre takých ľudí, ktorí sa do toho dosť nerozumejú, tak odporúčam si to tiež prejsť. Chcete sa vyznať tiež do nejakého token engineeringu,
mechanism design a curation market a tieto veci okolo. To no. ešte bude populárne. To bude podľa mňa ešte way beyond the Ethereum, hej, to si necháme na 2020. Tak dá sa to už stávať na Ethereum, že to je to, že toto je to, čo ako prinieslo Ethereum, že síce na Bitcoine už boli nejaké colored coins, ale boli veľmi nešikovné. Ja by som iba povedal, že aké druhy tokenov ja teraz cca rozoznávam na tom trhu, nejaké také hlavné. Tak prvý je proste nejaký token na bottom layer, ktorý sa dá buď stakeovať a platia sa z neho fees, čo viem, Ether je taký token, alebo, alebo proste, dá sa povedať, že i Bitcoin je taký token, alebo i nejaký DOT token na Polkadote môže byť viac menej EOSovský token. Všetko sú to tokeny na tej bottom vrstve, buď tam funguje proof of work, že sa to ťaží, ale už teraz modernejší, ktorý sa používa častejšie pre alternatívne chainy, je proof of stake a tie tokeny sa používajú na to, že ich musím uzamknúť niekde, kde ich aj riskujem a musím viac menej ich tam nejaký čas držať a potom sa chovám ako ten zabezpečovateľ tej siete a za to dostávam nejaké tokeny navyše. Takže tieto tokeny sú už relatívne známe, tieto stakeovacie, viac menej Ethereum prejde na proof of stake a ich ako druhá funkcia, že sa potom v tej sieti za ne platia fíčka, že keď tam chcem na tej siete niečo deploynúť, nejaký smart contract alebo decentralizovanú apku, tak typicky za to musím niečo platiť, aby som tú sieť mohol využívať a to sa platí práve v tých natívnych tokenoch. Takže to je taká ako už vec, ktorá je celkom známa. Ja by som inak presne napadlo, že veľa ľudí majú problém, že nie sú tokeny ako tokeny. Mm-hmm. Takéto základné rozdelenie je, že ten token môže byť ako work token, asset token a v podstate usage token. Áno, áno. Povedal si to, hej, utility token alebo usage token. No. Inak ten work token je taký pre mňa ako investične dosť asi najzaujímavejší. To je v podstate MakerDAO, Numerai, Augur. Áno, Augur ako rep, pretože áno, tam work token totiž nenúti tých samotných užívateľov tej apky ten token mať a používať. Hej. On to núti používať iba tých, ktorí chcú v tej apke robiť tie služby. Dá sa to celkom dobre porovnať v reálnom svete s tzv. Taxi-medalionom, ktorý fungoval napríklad v New Yorku, kedy proste taxikári si museli kúpiť nejaký certifikát, tomu sa hovorilo, že medailon, taxi-medalion. Týchto certifikátov bolo iba obmedzené množstvo, že sa ich vytvorilo, ja neviem, proste 100 tisíc a už nemohlo byť nikdy viac proste, že iba 100 tisíc taxikárov mohlo byť proste v New Yorku v tej dobe. A proste, kto si ten token alebo ten taxi-medalion kúpil, tak mal právo operovať ten taxík a jazdiť na ňom. A práve, že sa dialo to, že tým, že ich bol obmedzený počet a dopyt po službách taxíkov rástol, tak proste to tie taxi-medailóny stúpali na cene, pretože proste taxikár ho musel kúpiť a držať, takže sa z trhu dostávali von, ale nové nevznikali. Takže proste boli dokonca i hedžové fondy, ktoré investovali do taxi-medailónov a držali ich proste a potom špekulovali na tú cenu. Akože píše o tom celkom pekne i v nejakej novej chystanej knižke jeden slovenský ekonom, o tom si možno povieme viac. A každopádne podobným princípom by mali fungovať tieto work tokeny ako napríklad na Augure, kedy ja keď chcem vytvoriť nejaký Augur market sám, tak proste môžem ísť buď na centralizovaný veľ alebo podobnú službu, ale keď ho chcem spraviť sám ako smart contract nad Augurom, tak musím mať rep tokeny, ktoré tam stakenem. Okay. A zároveň, keď chcem tú sieť potom zabezpečovať tým, že vyhodnocujem nejaké výsledky nejakých predvečných trhov, tak musím potom stakeovať ten token. Okay. Takže to je akoby work token a tie sa dajú relatívne, sú dobre investovateľné, pretože naozaj platí, že keď tá sieť je používaná a aktívna, tak aj cena toho tokenu by mala rásť. No, ja by som nejak napadlo, že aby sme držali limit, tak by som nechal tie tokeny ísť do ďalšieho dielu a na teraz asi som to uzavrel a môžeme spraviť ešte do ďalšieho dielu teda. Ten natočíme asi v zápätí, len aby sme to mali rozdelené do ďalšieho dielu, aby ste sa mali na čo tešiť. OK, to znie fajn, takže si to dáme ako pokračovanie, čas 2. Dobre, takže iba posledná vec, ktorú teda ešte poviem, je, že v ďalších dieloch chystáme i pozrieť sa bližšie na Phone protokol, ktorý má taktiež nejaký work token a je to celkom zabavná vec. Rozpísam ešte ďalšie veci. Ukážeme si i nejaké srandičky, novinky, ktoré vznikajú vo svete DAOs a aké sú rôzne proposal. A dáme si pár tipov, že ktoré z tých nových vecí, ktoré sú nad Ethereum, tak sú ešte malinké, ale zároveň začínajú získavať nejakú traction a môže byť v budúcnosti celkom veľké. Okay. Takže sa máte na čo tešiť a koho by zaujímalo viacej, sa kľudne staví do Bratislavy, do Dvojenskej 14, do Progress Baru, kde sa o tom bavíme osobne úplne každý deň, skoro. Hej, no. Dobre, tak na teraz ďakujeme. Zatím. To už tak rýchlo obehol ten čas? Ty kokos, tak to je fakt, fail. To je fakt fail, tyjo. On sa to nezdal, ty sa najprv rozbehneš a potom začneš.